Ľudia dnes žijú v strese a pre veľa z nich je hlboký nádych obťažný. Žijeme v konzumnom svete pohltený elektronikou a sedavou prácou. Sme vyčerpaní, unudení a nie sme aktívni. Naše deti sa čoraz menej stretávajú vonku na prelieskach a ihriskách. Naši rodičia sedia čoraz viac doma, bez pohybu. Nestíhame sa im vôbec venovať. Je to tak skoro u každého a všade na svete. My máme však plán. Je čas sa postaviť a začať žiť zdravo. Je čas stať sa aktívnym. Poďme spolu do prírody, na športoviská, venujme sa deťom vonku a vezmime svojich rodičov do prírody. Buďme príkladom pre ostatných, aktivujme svoje okolie a zapojme sa do aktivít. Buďme zdraví a aktívni. Buďte aktívni a zapojte sa k Európskemu týždňu športu 2021. Buďte aktívni a poďte športovať na naše dve skvelé akcie. 4.9. Be Active Village na Štrbskom plese a 25.9. Be Active Night v Bratislave. Be Active po celý rok, nielen jeden týždeň.